Aj v novom roku 2017 sa vám na portáli BBOnline.sk budeme hlásiť z videospráv, ktoré vám približia aktuálne témy a udalosti Banskej Bystrice. Vítajte pri ich sledovaní. Banská Bystrica hostila už po 23. raz športové podujatie svetovej úrovne. Na banskobystrickej látke videli diváci v mužskej kategórii najlepšie výkony roka. A to aj napriek tomu, že látke už tento rok predchádzali viaceré popredné podujatia. Organizátorom sa aj tento rok podarilo do športovej haly na Štiavničkách prilákať svetovú špičku na čele s finalistami z brazilskej olympiády. Medzi ženami sa napokon po prekonanej výške 193 cm z prvenstva radovala Ukrajinka Irina Herašenková. Medzi mužmi to bola väčšia dráma. Skvele si počínal slovenský reprezentant Lukáš Bér, ktorý si preskočením latky na výške 228 cm pripísal svoj osobný rekord. Olympijský víťaz Derek Droin z Kanady, prenasledovaný Poliakom Silvestrom Bednárekom, to ale potiahli ešte vyššie, obaja napokon skončili na výške 233 cm a podelili si prvenstvo na banskobystrickom mítingu. Koalícia strán Smer SD, SNS a SDKU DS prišla v Banskobystrickom mestskom zastupiteľstve o väčšinu. Vystúpili z nej poslanci Karol Konárik z SNS a Igor Kašper, ktorý nešetril kritikou na predsedu tohto klubu a viceprimátora Jakuba Gajdošíka. Za toho sa síce postavil primátor i väčšina klubu, ktorá kritiku označila sa Kašperovú predvolebnú kampaň, no oficiálne tak prišli o väčšinu v pléne. Mestský poslanec Igor Kašper, ktorý v utorok oficiálne vystúpil z poslaneckého klubu strán Smer SD, SNS a SDKU DS, je jedným z potvrdených budúcich kandidátov na post nového predsedu kraja. Stane sa tak vyzývateľom Mariana Kotlebu, ktorý už tiež potvrdil opätovnú kandidatúru. Okrem neho záujem o kreslo župana avizoval aj Milan Urbáni z SMS a najnovšie ju potvrdil aj banskobystrický podnikateľ Jan Lunter, ktorý sa opiera o podporu viacerých nezávislých osobností. Rozhodnuté zatiaľ nie je na ľavej strane spektra, kde kandidatúru stále zvažuje riaditeľ múzea SMP Stanislav Mičev, banskobystrický primátor Ján Osko, ale aj žiarsky primátor Peter Antala zo strany Most Heat, či Martin Klus z SAS. Poslanci Národnej rady tento mesiac rozhodli, že nové župné zastupiteľstvo i predseda kraja si predlžia najbližšie volebné obdobie na 5 rokov, pričom voľba župana bude po novom len jednokolová. Víťazovi tak môže potenciálne stačiť podpora výrazne menšieho počtu obyvateľov ako pri doterajšej dvojkolovej voľbe. Zložitá situácia v komunálnej politike môže ovplyvniť aj budúcnosť Banskobystrického domu kultúry. Mesto síce už v rozpočte počíta s miliónmi na jeho kúpu a uchádzanie sa o projekt budovania centra kreatívneho priemyslu, no viacero poslancov avizovalo svoj negatívny postoj k takejto investícii. S ohľadom na pokračujúci konkurs developera Wow Invest tunajšieho podnikateľa Petra Valacha, ktorý pre záložné práva zasahuje aj dom kultúry a pozemky pod ním. Nejasné zostávajú aj vlastnícke vzťahy k objektu. Mesto chce teraz s Valachom o odkúpení rokovať. Ten ale avizoval vlastný zámer na rekonštrukciu a oživenie minimálne časti budovy. Nová autobusová stanica s obchodným centrom sa má po zdržaní výstavby dostať do užívania v júli tohto roku. Už teraz sa ale skončili nepríjemné obmedzenia, ktoré znepríjemňovali život cestujúcim, ktorí prestupovali z vlaku na autobus. Stavba si od októbra vyžiadala uzatvorenie chodníka popri železnici, ktorý mohli chodci prejsť zo železničnej na dočasnú autobusovú stanicu na Mičinskej. Obchádzka pre cestujúcich, najmä z iných miest a obcí, bola mimoriadne nepohodlná a dlhá. Často preto pre rýchly prestup z vlaku na autobus a opačne museli využívať taxislužby. Napriek pokračujúcej výstavbe už ale v minulý štvrtok chodník, ktorý bude v budúcnosti slúžiť ako cyklotrasa, uviedli opäť do užívania. To už bola posledná správa februárového vydania videospráv portálu BBOnline.sk. Viac informácií k jednotlivým príspevkom nájdete v článkoch na našom webe.